Laura, ty hráš v novom seriáli Nový život a povedz nám, že čo tam hráš. Tak hrám tam takú postavu, že Martina Litvajová. Neviem, či už môžem dopredu prezrádzať trošku, ale je to taká postava, ktorej sa deje asi všetko naraz. aj sa zamiluje. Sice to je dlhá cesta, však Maxo sa práve na mňa pozerá. No, každopádne je to zaujímavá postava kvôli tomu, že sa tam miešajú aj vážne veci, aj vtipné, aj rôzne zistenia. Zalúbi sa vlastne tuto do Maxa, tam Tomáša vlastne. A to je asi tak radšej zatiaľ všetko, že nechajte sa prekvapiť. Porovnáš prácu na tomto seriáli a na seriáli Naši? Je to veľký rozdiel kvôli tomu, že presne to prostredie, toto sú ateliéry a inak sme natáčali v rodinnom dome, kde to vlastne robilo aj takú rodinnú atmosféru. S tým, že furt sme sa tam stretali tí istí ľudia a tak, a ten štáb bol v podstate, mám taký pocit, že trošku komornejší. A teraz je to veľká produkcia, veľa ľudí na tom pracuje, veľa mien ešte neviem, alebo sa mi pletú. A je to, podľa mňa je to veľký rozdiel, ale všetci sú super, akože, no. A je to pre teba taká prvá práca s takou veľkou produkciou a veľadielný seriál a také fakt, že taká vážna veľká herecká práca? No, je to určite akože v takom väčšom rozsahu, pretože presne to bude nejaké, akože častejšie sa to bude hrať a nebude to raz do týždňa, ale zrejme viackrát do týždňa a vidno, že tá produkcia, je to aj oveľa rýchlejší proces všetko, že nie je čas sa pozastavovať nad niektorými určitými vecami, ktoré sme mohli predtým riešiť, ale je to rýchla robota, tak by som to nazvala, ale krásna.